Asi? No. Tá Zuzá Kurva. tá musela Šimon, strach. celý zožral. Tak si ho zaber, otrhni. Podaj mi to ihličie. Podaj mi to Tu máš ihličie. palmové listy. Tá skrinky vedľa teba bol. Určite nie, lebo tam bola jedna skrinka, tu som otvoril. No nenašiel som. No čo tak do roboty? Čo do trička, nie? Čo ti už No, zostal? ak ja už som hotový, no som sa vyšla, preprav som to tam hneď, vieš. A už som tu v pohode. Hovno, idem ti siať. Nie, hovno, vypral som nové No veď strička. hovno nebolo, ale idem ti ho siať. Čo, ide Ja, mi to zrať hovno? Ty máš hovno navyše, ani ma neser. Počkej, dáva Šimon, ale A daj mi ho do hajzla, nech mám čo spláknuť. Ja? dajme mi hovno na lopatu. Tak, To si ja nikde musíš vyťať potom. na čo by si šetral? Aby som zasplnil tričko. Nie, ale budeš mi hajzlať? Áno, sa Miňo, pýta. si ju vycvičil. Ďateľ. Zvoní ti ďateľ. Mama. To skôr nemilo. Kameruj ho. Tak to ani nejde. Prosím. Nie, nejdem, kto je tam? Ja, ty si? Však ten vieš, že to musím povedať, že si aj keď som išiel z roboty. A kedy som ti mal povedať, keď som prišiel domov a zaspal som? Však čo si? No, dobre, čau. Čo to tam bol, Švec? Nepovedal to točiť, nepovedal. Nepovedal, vypni to povedal. Ešte nepovie. Chceš to vedieť mater, no, kým to točíš. Taký ten horký môže vyskúšať. To už skúšali mnohí na mňa. Tak je to... Nepozeraj sa tak na mňa, prosím ťa. Pohode, 10.